No, takže toto je teda môj screen sharing, zdieľam obrazovku a toto je to, o čom som sa chcel teda s vami pobaviť nejak na úvod. Je to proste niečo, čo má hráčom pomáhať, ale vlastne nie tak hráčom ako skôr aliancii. Má to pomáhať sprehľadniť nejaké pravidlá, možno nejaký slovník, nejaké reporty a tak ďalej. Preto je to spravené na tejto doméne akože blogspot.sk. Ak by sa to ujalo, tak potom vieme tam spraviť normálnu doménu, ktorá by bola len niečo, že www.sk. To není problém, ale zatiaľ je to teda v takomto štádiu. A chcel by som vám teda povedať len pár slov o tom, že ako si to ja vlastne predstavujem. A v podstate potom by som potreboval od vás nejaký ten feedback, že čo by ste urobili inak, či teda by ste to chceli používať, nechceli a tak ďalej. Dobre? No a keďže sme tu len traja, tak akože nemusíme sa nejako predstavovať menami, len by som potom ešte chcel upozorniť na to, že keď by nás bolo viacej, to znamená nejakých 5 a viac ľudí, tak potom tá porada sa vedie vždy tak, niektorí to vedia, ale pre tých, čo to nevedia, tak sa vedie tak, že vždy rozpráva ten, ktorý tú poradu zvolá, ten má ako keby takú prednášku, akože hlavné slovo, preberie sa vždycky nejaká časť toho, čo vlastne chce povedať všetkým ostatným a potom sa dáva priestor ako keby na otázky. To znamená, že keď povedzme, že ja som teraz volal poradu, vy dvaja ste tu, ja teraz budem hovoriť o niečom a keď poviem, že teda či máte nejaké otázky alebo chcete niečo povedať, tak vlastne až vtedy rozprávate, aby ste mi potom zbytočne neskakali do reči, lebo zbytočne sa predĺžuje sa tak potom tá porada. Dobre? Takže keď by vás niečo napadlo, tak môžete potom si to poznačiť a môžeme to potom prebrať. No, tak aby sme sa teda dostali k tomu webu, tak toto je vlastne tá URL adresa, ktorá sa teda môže zmeniť. Funguje to tak, že tuto hore je takýto posuvný prvok, ktorý je plne editovateľný, to znamená, že dokážem prideliť aj hráčom alebo členom našej aliancie nejaké práva, aby vedeli do istej miery upravovať túto stránku. Možno by sme to mohli spraviť podľa hodnosti alebo podľa toho, čo teda bude treba. Táto stredná časť slúži na to, že to sú ako keby posty alebo teda články, ktoré si my radíme do rôznych kategórií, či už je to event alebo ja neviem, nejaký tutoriál a tak ďalej. Tieto modré obdĺžničky sú v podstate slovensky podané kategórie. To je táto kategória. A tuto ich máte aj vypísané, že ktoré tam sú. Dajú sa pridávať, odoberať a tak ďalej. Táto prvá, to sú vlastne eventy typu nomádi a tak ďalej. Toto featured, to je tento posuvný pás vlastne. Social, to sú nejaké sociálne veci typu, že ja neviem, nejaký chat alebo možno nejaké predstavenie sa niekoho, niečo. Tutoriál sú návody. Je to v angličtine, v podstate dá sa to preložiť aj do slovenčiny, ale myslím si, že je to taký základ. Tuto ďalej nasledujú nejaké sociálne, toto sú tiež tie sociálne veci v podstate typu Facebook, YouTube. Na YouTube sú uverejnené, je tu asi 2, myslím, vzorové videá, ktoré som natočil. Facebook stránka zatiaľ nie je urobená, pretože tam je treba uverejniť logo a hlavne keď si dáte URL Facebooku, tak v tej druhej časti je vlastne písaný názov. A keďže ja vlastne neviem, že či sa aliancia bude volať Avalon, alebo či sa nebude nejako premenovať v budúcnosti, tak bol by docela problém s tým Facebookom. Preto by bolo dobré, kebyže teda niekto povie, že ako sa teda bude volať nastálo. Najpozeranejšie sú, systém vyhodnocuje, že kto sa na čo kedy pozrel a podľa toho zostavuje rebríček, že čo teda hráči najviac sledujú. A toto je odkaz na našu teda hlavnú alianciu. Tuto je takéto listovanie a to je vlastne všetko na tejto hlavnej stránke. No a tuto hore, to som preskočil zámerne, pretože tuto hore sa nachádzajú takéto stránky. Toto sú kategórie, to znamená, že keď si dáte napríklad tutoriály, tak vidíte, že toto je ako poslať report, je proste tutoriál. Potom je, že
ako hrať na zariadení Android, tutoriál, hej. Keď tu bude tých tutoriálov ďalej, viacej, vidíte, že každý má ten tutoriál, tak vlastne keď si na to kliknete, tak sa jedná proste o nejaký návod, nejaké možno doporučenia, rady a tak ďalej. Podobne fungujú tieto ostatné kategórie, ale keď si kliknete napríklad tuto na kontakt, nie je to žiadna kategória, je to v podstate ako keby stránka alebo podstránka a tu sú veci, ktoré by sa mali asi najviac používať. To znamená, že nejaké tieto štatistiky v podstate fungovali už, keď sme boli ako keby nejakou akadémiou Insane Murderers, my sme sa teda rozlúčili, ale niečo takéto sme mali spravené. Teraz je to trošku zanedbané, ale bolo to dobré v tom, že ušetrilo to veľa času. Možno by ste mi mohli povedať, že čo si o tom vlastne myslíte, o nejakých takýchto štatistikách. Čo bolo? Hej. V podstate tuto není nutné kvázi posielať tie hromadné správy, úplne by to odpadlo. Priamo na webe by sa videli aktuálne stavy, respektíve by sa videli stavy, keď by to tam niekto napísal. Samozrejme nie je to automatizované v zmysle, že si to vyhodnocuje sám. Funguje to tak, že tuto keď sa preklikne zase poverený člen nejaký, ktorý bude mať práva na to, tak tuto ako je zoznam členov. Vidíte, že tie mená sú tu už proste aj také, čo nie sú u nás, ako napríklad tento hráč. Ale ide o to, že vytvorí sa v podstate databáza hráčov, je ich levely a prípadne teda tento stĺpec je limit, ktorý by mali mať narabovaný a toto myslím, že je reálne číslo, koľko narabovali. A podľa levelu sa vlastne určuje hodnota narabovaného. Vidíte, že tu je takýto vzorec, ten som písal ja a jedinou úlohou toho človeka, ktorý bude robiť tie štatistiky je to, že by mal písať vlastne len tieto narabované hodnoty priamo z hry. To znamená, že keď pôjdete do hry, tak normálne tuto ako sú hodnotenia, normálne týždenné hodnotenie a v podstate opisuje len túto hodnotu konkrétneho hráča. Zadajú sem a keď si potom keď si preklikne tu, tak zase systém vyhodnocuje, že či ten súčasný stav, ktorý naraboval, či je teda splnený alebo není splnený. A môže si toto pozrieť vlastne hocikto. To je celé. Čiže to sú štatistiky. Toto sme my. V podstate toto som robil včera. Som len tak rozmýšľal nad tým, že by sme mohli ako keby alianciu pozdvihnúť na takú úroveň, že by sme boli ako keby známi alebo kamoši alebo niečo v tom zmysle. Ja mám také skúsenosti, že jediné aliancie, čo prežili a v ktorých som pôsobil, či už je to Good Game Empire alebo čokoľvek iné, tak prežili len vďaka tomu, ani nie kvôli tomu, že to bola nejaká super hra, ale vďaka tomu, že tí hráči sa tam skamarátili a hrali to ako keby, ani nie, že kvôli tej hre, ale už kvôli tým ostatným kamošom. Čiže do istej miery sa dá povedať, že kto má problém nejakým spôsobom nadviazať nejaký sociálny kontakt s tými ostatnými členmi aliancie, že buď spolu nekomunikujú, alebo sa hanbí, že ja neviem, že má 12 rokov, alebo keď má 60 rokov, tak proste ten člen nikdy nebude, ako môže byť dobrý bojovník, môže byť dobrý vo všetkom, ale proste nikdy nebude taký ten tmel tej aliancie. Preto si myslím, že by sme si mohli tuto takéto niečo zobraziť. Nemám nič proti tomu, keďže si tu dáme reálne fotky, ale v podstate je to celkom citlivá vec, preto nebazírujem, aby sa tu uvádzali nejaké konkrétne priezviská alebo niečo, proste meno. Ja mám také trochu špecifické, ale väčšina slovenských mien sú také, že toho človeka nejako neohrozujú, čo sa týka súkromia. A v podstate tento popis by mohol byť dobrovoľný, ako tam len teda niečo, kto chce o sebe niečo napísať a prípadne nejaké motto. Toto by ma tiež zaujímal váš názor, že čo si o tom myslíte.
Jerry, čo si o tom myslíš? Povedz. Mhm. Hej. Dobre, a čo si teda myslíš ty, Stano? Hej. Je to ako, dobre to hovoril Jerry, že je to presne o tom, že človek, keď nejakým spôsobom je v tej aliancii, tak mal by byť trošku zosobnený s tým, že proste, alebo mal by byť rád, že proste je v tej aliancii a tým pádom by nemal cítiť nejaký ostých pred tými ostatnými, lebo všetci kopeme za jeden tím a není vlastne dôvod sa nejakým spôsobom hanbiť za niečo, lebo nikto od teba nepýta nejaké číslo občianskeho, alebo ja neviem, že oskenuj mi pás a podobné veci, hej, to je zbytočné, ale ako takéto základné, že aby si proste vedel, že kto si, odkiaľ si, koľko máš rokov a čo sa od teba dá nejakým spôsobom očakávať, či už je to formou toho mota alebo toho popisu. Myslím si, že by to mal byť taký ten základ, ktorý by aj ten, jak ty hovoríš, Stano, aj ten ostýchavý hráč by ho mal v podstate prekonať, aby sa stal súčasťou niečoho väčšieho, ako je tá aliancia. Lebo mať nejakých no-name hráčov v aliancii, ktorí sa hanbia a vlastne nemajú takú tú snahu prekonať alebo zblížiť sa s tými ostatnými, tak v podstate vždy to bude kvázi len taký ten základný stupeň. Ako nikdy sa nedostane nikde vyššie. Ale dobre, som rád, že teda zdieľame tento názor. Tak môžeme teda prejsť ďalej. Tuto, ako je pre nováčikov,
Ja som tieto texty, priznám sa, že niektoré som skopíroval, čo sme mali napísané v popise aliancie v hre. Niečo som tam možno, myslím, že vymyslel ja. Asi toto som tam doplnil, že proste aké máme momentálne nejaké bonusy. Slúži to na to, že keď sa niekto príde nejaký nový hráč, lebo predpokladám, že na túto stránku, keď to budú kvalitné tutoriály a tie návody, tak prídu sa pozrieť aj hráči možno z iných aliancií alebo proste niekto, kto to chce začať hrať, keď začne pracovať Google vyhľadávač, vzhľadom na to, že tu bude aj na YouTube videá, budú tu tie tutoriály textové, možno nejaké obrázky a tak ďalej. Ono sa to začne zobrazovať aj vo výsledkoch vyhľadávania Google. Čiže predpokladám, že nebude to vyslovene len web pre našu alianciu, ale že sa sem dostanú aj ľudia mimo. Aj som rozmýšľal, že či to neurobím nejakú ochranu v zmysle, že sa budeš musieť zalogovať, aby si videl nejaké tutoriály, ale potom som si povedal, že asi by to bola hlúposť, lebo keď niekto aj si to pozrie, kto není s nami v aliancii, tak môže mu to niečo priniesť a v konečnom dôsledku môže prísť na to, že asi keď niečo takéto reprezentujeme, že ako to robíme, ako to u nás chodí, čo treba robiť a tak ďalej, že je tam nejaká zodpovednosť, tak môže to tých zodpovedných hráčov, tých lepších hráčov, to môže k nám aj pritiahnuť. Takže preto je to spravené takýmto spôsobom. A tuto pre tých nováčikov, okrem teda tých základných vecí, aké boli popísané, tak tuto som aj označil, že čo vlastne získa, aby vedel, že keď k nám príde, takže proste bude mať, keď pošle niekomu podporu, tak pôjde o 390% rýchlejšie a tak ďalej. Sú to kvázi také technické informácie, že čo bude pre neho ako výhoda, keď vstúpi. A samozrejme, toto nie je to najpodstatnejšie. Najpodstatnejšie je to, že sa pridá ako keby k tým kamošom, že nadviaže tie nové vzťahy, bude vedieť, že ten je z východného Slovenska, ten je zo západného Slovenska, ten vie hento, ten vie tamto, môže sa ten človek čokoľvek priučiť a tak ďalej. Čiže to sú tie hlavné veci. A toto sú už len také bonusy, to sú tie technické proste. Čiže kľudne sa môžete aj k tomuto vyjadriť, že čo by ste tam prípadne možno urobili inak, alebo čo si o tom myslíte. Hej. Stano, ideš? Mhm. Myslíš takto? Ne, to nemáš chybu, ale dobrý postreh máš. Ono sa to stane vtedy, tento pás je iba na homepage, to znamená domov. Vtedy je tam ten pás, to znamená, keď takto vyzerá to URL, hej? Ale keď sa preklikneš na nejakú stránku pre nováčikov, tak vidíš, že už sa to zmení toto a tým pádom ten posuvný pás zmizne. Čiže je to v podstate tak, ako má byť, nie je to chyba. Fakt? Neviem.
No dobre, to je jedno, ale to ako môžeme potom vyčíhať tieto technické chyby. Skôr som si teraz chcel prejsť tieto základy, aby sme sa vedeli trošku niekam pohnúť, čo sa týka aliancie. Tie technické veci samozrejme, keď nejaké nájdete, tak kľudne mi pošlite, môžeme to riešiť. Áno, áno, presne toto je ten cieľom, čo má byť, alebo teda cieľ toho webu. Má to byť o tom, že ja si myslím, alebo teda som presvedčený o tom, že väčšina hráčov nevie. Jednoducho, aj keby chceli, hej, že niekto z vedenia napíše, že nemyslím teraz len túto alianciu Avalon, ale ja už som bol aj v predchádzajúcich alianciách a proste vždy hlavný problém vidím v tom, že tí ľudia z vedenia povedia, že robte hento, robte tamto a proste chceme výsledky, hej. Ale veľmi, veľmi málo ľudí dokáže tých ľudí naučiť, ako tie výsledky dosahovať. Lebo povedať niekomu, že choď hento urobiť a pritom ten niekto to proste urobiť nevie, alebo nevie to urobiť tak efektívne, aby splnil nejaké limity, a potom ho vlastne zhora vedenie aliancie nejakým spôsobom naháňa, že ale rob, lebo ináč ťa vyhodíme. Nemyslím, ešte opakujem, nemyslím znova Avalon, ale dialo sa to v iných alianciách, tak proste toto podľa mňa nie je správne. Preto vlastne vznikajú aj tie tutoriály, aby tých hráčov nejakým spôsobom ich to naučili, ako to robiť dobre, správne, ako to urobiť možno jednoduchšie a tak ďalej. Samozrejme, není to podmienka, že sa to musí robiť podľa tých tutoriálov. Tie tutoriály sú to len ako keby také poradenstvo, kde práve tí ľudia z toho vedenia, ktorí sa rozumia možno do mechaniky hry a tak ďalej, tak aby vedeli odprezentovať to, že ako sa majú dosiahnuť tie ciele, ktoré stanovuje aliancia. Lebo pokiaľ toto vlastne nie je stanovené, nejaký ten návod, že ako to dosiahnuť, tak je podľa mňa úplne bezpredmetné sa niekomu vyhrážať, že urob to, lebo inak poletíš. Toto si myslím ja. A do tohoto štýlu je vlastne robená tá stránka, že keď si ju človek naštuduje a popozerá si videá, popozerá si nejaké tie návody, tak by mal byť schopný spĺňať tie aliančné limity a to je vlastne to, čo chceme.
Máš pravdu, ja sa s tým úplne stotožňujem a myslím si, že je to proste to, čo si povedal, je 100% pravda. Stano, ty myslím, že máš nejakú hodnosť. Ty si tiež generál alebo niečo také? Myslím, že si. Myslím, že si generál a skús mi povedať, že čo si možno za posledný mesiac, že čo zo svojej funkcie si nejako presadil, alebo čo si vlastne urobil z pozície generála. Hej. Hej. Ako ja, Stano, nemaj pocit, že som na teba nejako zautočil, alebo že som to myslel nejako vzlom. Ja som len chcel presne ukázať to, o čom hovorí Jerry, že tie hodnosti sú nejako rozdané, ale proste tí hráči, si dovolím tvrdiť, že možno 99% alebo 90% z tých hráčov, čo majú hodnosti, tak proste sú ako klasickí členovia a proste nič extra nerobia. Ako zo svojho pohľadu myslím toho postu, tej úrovne. Hej? No, ale presne tak, ako hovoril Jerry, že tieto hodnosti, oni majú isté výhody. Ako nie je to len o tom, že technicky niekoho degraduješ, alebo že ty si vyššie v rebríčku ako niekto druhý, hej, že aj keď máš nižší level, tak si vlastne vyšší ako nejaký vyšší level, ale je to skôr o tom, že presne treba rozdeliť že čo má na starosti vodca, čo by mal robiť zástupca, čo by mal robiť vojnový maršal a tak ďalej. A nejakým spôsobom vlastne všetko to, čo robí vodca, alebo povedzme, že pár ľudí teraz v aliancii, tak by sa to malo rozdeliť medzi viacerých ľudí, aby si pomáhali navzájom, aby všetko nemusel riešiť jeden. Hej? A ty ako generál, Jerry hovoril, že teda napíše nejaký nápad, že ako by to mohlo fungovať, že čo by mohol teda ten generál akože produkovať, nejaké možno info, možno nejaký helpdesk alebo niečo, že ako zostavovať obranu, ako zostavovať útok a tak ďalej. Čiže toto je to, čo potrebujeme. Určite áno a určite by som to chcela zohľadniť aj na stránke, kde si dáme možno buď ďalšiu stránku, alebo to niekde to dopíšeme, že možno by sme si to mohli dopísať túto k tým menám, hej, že kto má nejakú náplň práce, hej, namiesto tohoto infa, že proste nejakú hodnosť a čo robí, hej, že s čím sa na ňo môžete obrátiť. A možno zase hráči, ktorí by chceli, tak by mohli zobraziť aj nejaký kontakt na seba, či by to bol, ja neviem, Skype, tí odvážnejší by mohli aj telefón a tak ďalej. Je to vecou dohody, samozrejme nemusí sa takéto veci robiť. Ale som rád, že sme sa na tom zhodli. Môžeme teda prejsť ďalej. Tuto je kontakt. Priznám sa, že tento kontakt, nič som tu nedal, je to vyslovene niečo,
ani si v podstate neviem predstaviť, že čo by sme sem nejakým spôsobom napísali. Vedel by som si predstaviť možno nejaký miničet alebo niečo proste, keďže v samotnej hre dosť ten miničet je obmedzený v zmysle, že nedá sa tam čokoľvek napísať. Hej. Sú určité slová, nejaké frázy, ktoré ti jednoducho nedovolí napísať. Alebo proste môžeme si tam dať nejaký kontakt e-mailový, nejaký všeobecný, čo sa týka Avalonu, hej, že nemusí to byť nejaký konkrétny kontakt. Ale toto teraz ani nemusíme vlastne riešiť, to je taká vec, proste stále in progress, prípadne mi potom môžete toto do komentára napísať, že čo teda by ste tam chceli. Ale dostávame sa k tomuto najdôležitejšiemu, že áno. Dobre, akurát v tomto prípade som za, ako môžeme takto do tohoto kontaktu na stránku, čo sa znamená tento blok, som za to, kebyže sa to buď zruší, alebo sa tam napíše verejný kontakt. Verejný kontakt v zmysle, že by bol normálne verejný každému, kto príde na stránku. A tieto kontakty, čo hovoríš ty, že tam je číslo na teba, ako ja nemám tiež problém dať číslo na mňa, ale tieto kontakty by som už skôr potom dal priamo do hry, tak ako sú napísané, že proste tí, čo sú s nami v aliancii, tak proste vidia čísla, ale tí, čo sú s nami není v aliancii, tak v podstate nevidia jednoducho telefónne čísla. Vidia možno nejaký všeobecný e-mail alebo niečo v tom zmysle. Ako za tohoto predpokladu áno. Kebyže tu mám robiť alebo dorábať nejakú ako keby v úvodzovkách zákaznícku zónu, proste niečo na heslo, myslím, že kvôli kontaktu sa to neoplatí, keďže to môžeme mať vlastne v hre zadarmo. No. Ale áno, je to tak, ako si povedal, ešte tiež chcem doplniť, že určite, že máme web a máme hru, neznamená to, že by sme nejakým spôsobom ochudzovali tú hru. Treba samozrejme tiež sledovať všetko to, čo sa deje v hre, bez výnimky, aj nejakú pokladňu alebo proste tieto veci, čo tu sú. Tuto nechcem moc klikať na zoznam členov, lebo sú tam práve uvedené tie čísla a také veci. Ale práve toto treba všetko sledovať.
túto aliančnú nástenku ako tiež je dobre sledovať samozrejme a tento web je kvázi len tak ako keby podpora tej hry. Není to samozrejme, že nad hrou, je to podpora hry, je to pod hrou. A tu som len chcel povedať, že ale zase bolo by dobré, respektíve má to veľký potenciál tento web v tom, že jednak sú tu tie tutoriály, ktoré by teoreticky mohli pritiahnuť aj nových hráčov, ktorí teda uznajú, že by s nami mohli ako keby získať nejaké skúsenosti a tým pádom priložiť ruku k rozvíjaniu aliancie. Ale okrem iného je tu takéto pole, že hraj, neviem, či ste ho skúšali. Keď na to kliknete, tak sa vám objaví priamo hra. Hej, normálne sa načíta hra, čiže nemusíte sa nejakým spôsobom obmedzovať na to, že by ste písali nejaké URL, hry a tak ďalej, alebo či to máte v záložkách, neviem, ako to máte uložené. Ale pointa je teda taká, že alebo hráč, ktorý je s nami v aliancii, by mal mať nejaký, povedzme aj ideálne každodenný, alebo niekoľkokrát za deň by sa mal pripojiť na stránky naše, či už je to teda nejaký tento blogspot, alebo či to bude normálna, reálna adresa. A mal by sa pripájať do hry cez toto hraj. Účelom tohoto systému pripájania sa do hry je ten, že čím viac bude prístupov na našu stránku, tým je to väčší prínos pre alianciu a toho hráča to vlastne nič nestojí. Stojí ho to len to, že do záložiek si neuloží link z hry, neuloží si toto, ale uloží si toto. Uloží si toto a jedine čo, tak má jeden klik navyše a klikne na hraj. A neuveriteľným spôsobom tým pomôže aliancii, keď to bude takto robiť. Ja som ešte pre zjednodušenie si môžeme ukázať, že ako sa robí taká záložka na plochu, ak by hráč v podstate vôbec nechcel nejakým spôsobom, ako by som to povedal, nechcel by si zapamätávať toto. Hej? Čiže ja som si spravil záložku. Normálne, keď si spravíte záložku, myslím, že tu je niekde, že pridať do záložiek alebo niečo v tom zmysle. A keď si takto urobíte toto okno, že nebude na celú obrazovku, máte to tuto hore na tej lište, hej, alebo teda je to mám v zložke Avalon, tak jedine, čo stačí, tak je to pretiahnuť takto na plochu. A teraz, keď si toto zavriem a tuto máte ten odkaz normálne na ploche, tak v podstate nemusíte ani otvárať browser, len jednoducho na to kliknete a on sa vám objaví priamo táto naša stránka. Táto. A tuto stačí, keď stlačíte, že hraj a hneď sa vám otvára hra. Čiže toto by som potom chcel poprosiť nielen vás dvoch, ale vlastne, alebo teda ideálne všetci, keby to takto robili, aby ten web zaznamenával teda čo najviac návštev a tým pádom budeme vedieť poskytovať hráčom možno lepšie odmeny alebo nejaké bonusy. Myslíte si, že by sa to dalo takto nejako z vašej strany pristupovať k tej hre? Toto je ten úplne najrychlejší spôsob, lebo na začiatku, alebo ja neviem, kedy to bolo, proste, že keď si tam človek vytvoril nejakú tú záložku, tak by tam prihodilo voľaké bonusy a tak. Preto ja myslím, lebo ja už to mám v záložke hodené, ja už len si pustím, kliknem a ide to a ja preto hovorím, že teraz ne, že si traja, teraz by sme tu mali byť všetci, čo by bol ten najideálnejší spôsob. Keď dosiahnuť toho, to nebude také jednoduché, pretože každý má svoj život, každý má svoje problémy a nevždy môže v tú danú dobu a danú chvíľu, ale ja myslím, že dobre. Keď tam zajtra dáš link, alebo dneska teda, zajtra už sa budú prihlasovať všetci cez toto. Tým, že sa tam dozvedia kopec takých iných vecí, o ktorých doteraz ešte ani netušil. Hej. Ja som celkom rád. Stano, čo si myslíš ty? Ja v tom nevidím problém. Len akurát môže byť problém v tom, že keď má niekto pomalý internet, takže musí načítavať ešte ďalšiu stránku. No ale nemyslím si, že by tá stránka bola až taká.
Toto je pravda iba čiastočne, si myslím, pretože keď máš dosť silný internet na to, aby ti išla hra, tak určite máš dosť silný internet, aby ti išla táto stránka. Ako je neskonale menej hardwareovo a internetovo náročná ako samotná hra. Takže ako samozrejme potom už keď si otvoríš túto hru, hej, že klikneš na hraj, otvorí sa ti hra a potom si toto zavreš, alebo z nejakého dôvodu by si sa domnieval, že ti to spomaluje, tak kľudne to zavri. Hej, a kľudne akože hraj hru. Tam ide proste len o ten prístup, aby bol proste na stránku a potom do hry. Ako to je celé. Ja som nemyslel, že mi to spomalovalo, ale keď otvoríš tú stránku, čo si vytvoril, tak ju prvé musí načítať a až potom môžeš ísť nechať načítavať hru. No a ja niekedy mám doma taký internet, že bohužiaľ čakám niekedy až minútu, dokým mi načíta. Chápem. Určite ako v tomto prípade samozrejme, ako keď by ťa to nejakým spôsobom tá minúta nejakým spôsobom veľmi obmedzovala, že sa niekam ponáhľaš alebo tak ako viem to pochopiť, že sa pripojíš priamo na hru. Každopádne ja to niekedy robievam aj tak, keď som mal starý počítač, alebo teda, že som mal alebo pomalý internet, som to jednoducho robil tak, že som prišiel domov napríklad, hej, zapal som si počítač, počkal som, kým sa mi do 10 minút zapne počítač a medzi tým som sa išiel najesť, hej, a vlastne keď som sa najedol, tak som si proste sadol za počítač a mal som ho zapatý. Ale je to len proste vecou toho, že keď chceš pomôcť Aliancii, tak sa proste pripájaj takto. Keď z nejakého dôvodu ti to nevyjde, ako nikto ťa za to neukrižuje, že sa neprihlásiš cez to, hej? Len teda je to tak, že keď chceš pomôcť Aliancii nejakým spôsobom, tak ideálne takto. Čiže ja by som to asi takto uzavrel. Čím viacej prihlásený za deň, tak tým lepšie. Áno. A pre predstavu, že čo sa vlastne dá robiť s tými prihláseniami, dá sa na tom zarobiť, nebudeme si klamať, dajú sa na tom zarobiť reálne peniaze. A viem si predstaviť, že ak by stránka bola úspešná, navštevovaná a tak ďalej, tak istým spôsobom z tých reálnych peňazí by sa dali tie peniaze otočiť, či už vo forme rubínov, alebo niečoho, čo bude proste treba pre Alianciu. Ja som sa aj zaoberal takou myšlienkou, že ako vlastne podporovať hráčov, podporovať v zmysle, že motivovať, a nie, že sa im vyhrážať, že keď to neurobíš, tak proste, že ťa vyhodíme, ale ja som presne taký ten typ človeka, že nie, že my ťa akože, pokiaľ nám nejak špeciálne nezaberáš miesto alebo nerobíš zle, tak akože nemusíš sa bať, že by sme ťa vyhodili, ale keď proste budeš plniť ciele, tak môžeš byť značne závodov. Hej? Alebo teda Aliancia ti pomôže oveľa viac, akože keď dosahuješ nejaké tie výsledky. A v tomto prípade mám to už odskúšané na inom projekte. Tam to funguje tak, že my sa ako developerský tím, sme tam viacerí ľudia a každý mesiac vlastne prispievame na účet, reálny účet, prispievame peniazmi a z tohoto účtu sa potom financujú weby pre ten developerský projekt. To znamená, že nie je to veľký developerský projekt, ale je to kvázi tiež ohľadom hry. A financujú sa z toho také veci typu, že sa z toho platí mesačne, alebo teda ročný sa platí hosting, platí sa z toho rôzne domény sa na to platia, prípadne sa platí z toho elektrika na server a tak ďalej. A tieto ročné náklady predstavujú asi 200 eur. Hej. A z týchto 200 eur, čo sú len režijné náklady v podstate na to, aby ten developerský projekt fungoval, keď nehovoríme samozrejme o platoch a tak ďalej, to sú fakt len režijné náklady typu server, elektrina, internet a tak ďalej, tak si predstav, že kebyže to mám platiť ja sám, tak mňa to stojí ročne 200 eur. Hej? Ale keďže sme sa dohodli vlastne s tými ostatnými developermi, že sa mesačne skladáme, ja neviem, tuším, tam je po 20 eur sa skladáme, tak my tam máme k dnešnému dňu našetrených 700 eur. Hej? A z týchto 700 eur sa v podstate budú robiť zase nejaké veci. Máme nejakú takú laťku, že keď našporíme, tuším, tam je 1500 eur, tak potom sa zakúpi to a to. No, ako toto je už také, by som povedal, že relatívne je to také rozbehnuté, my sme určite není v takom štádiu, ale chcel by som vedieť váš názor, že čo si myslíte o takomto štýle, že príklad poviem, že tí ľudia samozrejme, čo sú zamestnaní, že majú nejaký príjem a možno chcú teda pomôcť tej Aliancii nejakým spôsobom, že či by ste boli za to, keby sme sa tiež nejakým spôsobom skladali povedzme na tie motivačné rubíny alebo proste na niečo
v zmysle, nemusí to byť veľa peňazí, možno by stačilo nejakých 2 eur, 5 eur mesačne, myslím. A vždy, keby sa dosiahol nejaký ten budget, nejakých, povedzme, ja neviem, vôbec neviem, koľko teraz stoja tie rubíny, ale povedzme, myslím, že 7 eur, že je tam nejaká suma, že 7 eur a proste, že za tých 7 eur by sa vyzbierali, kúpili by sa rubíny a proste ten človek, ktorý by bol ten mesiac najväčším prínosom pre alianciu, nemyslím teraz v bojovaní alebo v rabovaní, ale proste tak nejak celkovo, že si stanovíme nejaké mantinely, tak ten by proste dostal, myslím, že to je okolo 30 rubínov, 30 000. Tu by som chcel vedieť váš názor, že čo si o tom myslíte. Ja nemám zamestnanie, takže sa niekam to zónu tých ľudí, ktorí budú prispievať. Do toho. Ja skôr, dobre, ja môžem, ja myslím, že toto bude citlivá otázka. Ja s tým nemám problém. V podstate ja teda môžem povedať, že ja rubíny nekupujem, ja akurát čo si vyhrám, to mám maximálne možno, že raz za 2 mesiace, keď už tak už iba len cez telefón, keď je voľaká tá 100% na ruky, tak za tých euro 90 či euro 60 alebo čo, aby som teda si mohol voľakého toho lupiča, alebo ja neviem čo, ale to myslím, že toto bude veľmi citlivé, pretože keď ostatní alebo keď tí ľudia budú nejako, že budú musieť niekam tí peňažky svoje dávať, neviem, v tomto smere nie som optimista, ako není problém, keď povedia, že mám poslať volať, kde ja neviem koľko 5 eur každý mesiac, tak proste prežijem, nepoložím ma to na kolena, ale to chcem povedať, že toto je citlivá otázka. A preto si aj myslím, že keď si s týmto začal v tom období, že teda áno, s tou stránkou, to nejakým spôsobom tam stýchlo. Neviem, či niekto ti písal osobné maily alebo tak, ale dobre vieš teda, že to utichlo a myslím, že aj napomohlo tomu aj vtedy problémy, čo sme mali s výjemkom a tak, ale moc ľudí sa nechcelo k tomu ako vyjadrovať, lebo neviem, či sa báli, alebo proste zase sa tam rátali sa tam peňažky a ostali z toho takí zmetení, kde sem. Tí, ktorí nie sú na to zvyknutí, tak určite, alebo taký, čo má ten svoj účet len preto, tak jak aj tam ten Ríšo píše, že tam proste sem tam raz za týždeň sa tam prihlási, aby sa nepovedalo. Takže ja myslím, že potom keby už teda sme išli do toho, tak zase by to bolo, že 1/3 áno a ďalšie 2/3 by boli len v tom vlaku, ktorý ide. Áno, ako toto je určite oprávnená obava, ako v podstate si myslím to isté, čo aj ty hovoríš, ale nedalo mi sa to neopýtať z dôvodu, že jednoducho tie projekty, na ktorých pracujú, ja to nazvem tak, ako, že na ktorých pracujú kamoši, je jedno, či je to hra, či je to proste nejaký developerský projekt alebo niečo. Jednoducho, keď ten človek tomu verí a má nejakú istotu, že tie peniaze nebudú spreneverené, nebudú použité na iné veci a tak ďalej, hej, že proste je tam nejaká tá dôvera. Myslím si, že Slováci sú veľmi citliví na niečo, čo môžu mať zadarmo a proste strašne veľa ľudí poznám, ktorí aj keď hrajú vlastne free hry, zarábajú, ja neviem, 3 500 eur, ale proste on to hraje free, lebo proste si povedal, že on jednoducho do toho peniaze nedá, keď je to free. Ako áno, je to vyslovene o človeku. Ja nezarábam 3 500 eur, ako kebyže tiež dám 5-10 eur mesačne, ako nepoloží ma to, ani zo mňa neodbudne, ani nič. Čiže je to len vyslovene o tom, že môžeme si potom spraviť takú anketu, nejakú, možno nejaký dotazník spravím, alebo tak, že čo si o tom ľudia myslia, kto by bol ochotný, kto by nebol ochotný. Čakám, že tak ako si aj ty povedal, Jerry, že väčšia časť ľudí proste o tom ani nebude chcieť počuť.
a tá druhá väčšia časť tak proste povie, že nemajú peniaze, študujú, však samozrejme máme tu študentov, máme tu možno nezamestnaných a tak ďalej. Ako ja to chápem, ako určite áno, nikdy by som nepristúpil k tomu, aby sme to dali ako hlavnú podmienku, že keď nedáš mesačne 2 eurá, tak ťa vyhodíme. Hej, to ako určite nie. Skôr som to myslel v takej tej rovine, že dobrovoľnej, proste dobrovoľnej. Kto chce, nech dá, hej, bude mať možnosť toho nejaký bonus v zmysle, že dobre, tak keď dáš peniaze, že ideš ja neviem, vymyslím si, hej, že ideš na týždňovku do Rakúska, vieš, že tam zarobíš, ja neviem, 500 eur, ale vieš, že nebudeš hrať, čiže nebudeš môcť splniť limity a pritom, keď povedzme, že pustíš, ja neviem, 2 eurá, tak proste nikto ťa nebude naháňať, že si nesplnil limity, chápeš? Ale tým zase nechcem povedať, že aj keby tie 2 eurá nepustil a ide na týždňovku, že ho vyhodíme. Je to skôr o tom, že je to skôr o tých ľuďoch, ako takto som to myslel. Áno, však to ja som hovoril, že táto otázka je citlivá, je proste citlivá a ja neviem, hráč XY, ktorý narabuje, čo ja neviem koľko, alebo proste nie je taký aktívny, aby sa dalo, on už bude teraz vedieť, že on z toho nedostane nič, pretože vždycky dostane len ten, ktorý hrá proste od rána do večera, tam sedí a valí a točí a furt dookola a príde konec týždňa a má tam, čo ja viem, cez 10 miliónov narabované a chvostov a čo všetkého, tak ten si povie, no, tak nech tam dám čokoľvek, tak ale aj tak z toho nebudem mať nikdy nič, pretože vždy to dostane len ten, ktorý bude ten lepší. Vždy to dostane len ten, ktorý bude ten lepší. A ja myslím, že toto bude ten problém tohoto všetkého. Áno, ako toto si teraz povedal, dobre, väčšina hier tak funguje, že tí silní sú ešte silnejší a tí slabí sú v podstate ešte slabší, lebo nemajú také tie bonusy. Ale funguje to tak aj teraz, či sú to darčeky, či sú to bonusy z udalostí a tak ďalej. Proste tí silnejší hráči neskonale dokážu zrujnovať tých, ktorí do toho neinvestujú. To znamená, že proste rubinový hráč má vždy navrch a vždy porazí toho nerubinového, pokiaľ aspoň trošku sa vyzná v mechanike. Hej? Tako, to je bez diskuzie. Samozrejme, nemusí to byť o tom, že to dostane ten, kto bude mať najlepší výsledok. Môžeme si stanoviť iné pravidlá. Môžeme povedať, že ten, čo, ja neviem, si vymyslíme niečo, hej, že proste ten dostane tú odmenu, aby sme podporili hlavne aj tých nových hráčov. Není to o tom, že keď niekto to rubinuje, ja neviem, 70 eurami mesačne, tak proste tomu dať nejakých 30 000 rubínov je úplne zbytočné, lebo proste pre neho to kvázi nič není, hej. Kdežto keď je to taký nejaký študent, ktorý chodí možno na brigády a proste snaží si našporiť na telefón a proste nemá na to, aby dal 2 eurá na hru, hej? Tak proste práve to je ten človek, ktorý by potreboval pomôcť. Tam je len otázka toho, že keď mu Aliancia takto pomôže, že či my dokážeme takého hráča udržať, aby sa nám ako Aliancii, aby nám ten hráč, povedzme, že po týždni neodišiel, hej? A vlastne my stratíme, aj keď akože reálnych tých 7 eur, aj keď len. Vieš, to je ten princíp. Ale samozrejme, tam tie podmienky sa môžu stanoviť. Toto bol proste len taký prvý nástrel, v podstate není nejako domyslený, dotiahnutý, je to proste len návrh. Jasné, ja rozumiem tomu. V podstate, však zoberme si len týždeň alebo 2 týždne dozadu, proste dala sa tabulečka, toľko to je norma narabovať a traja ľudia už boli preč. A to ani sa nič nestalo. To sme ani nezačali. Takže hovorím, to áno, presne tak, ako hovoríš. Jeden dokáže naliať do hry neskutočné peniaze. Druhý, napríklad ja to nehrám preto, aby som tam strkal, aby som mal stajne na 8. úrovni a ja neviem čo všetko. Ja len to, čo mi dokáže hra dať. A to je to, že to človeka, aspoň to ma baví, že lebo nakúpiť si, ja neviem koľko, 50 000 rubínov a rýchlo navaliť vojsko a napadnúť vedľa suseda a stopiť ho proste, aby horel ešte mesiac, no tak to proste
na to ja by som teda peniaze tam nechcel dávať. Ale ja myslím, že dobre. Keď sa učia pravidlá a tak, ako hovorí, že to je len v zárodku a ešte sa to nejako vytuninguje a dajú sa voľaké mantinely, aby každý vedel, že čo môže získať, čo môže získať a čo z toho bude mať, alebo proste ako aj on prispeje, všetko dohromady, tak potom už to bude mať zmysel a potom už to bude dobre. A myslím, že to aj ostatní budú kvitovať a budú sa aj asi snažiť. Hej. Samozrejme to neznamená, že tých ľudí, ktorí neprispievajú z akéhokoľvek dôvodu, hej, ako nebudeme pátrať po tom, že či zarába a nechce dať, alebo či študuje, nemá a nechce dať, alebo nemá z čoho dať. Áno, ako potom samozrejme nikto pátrať nebude, nikto by sa nepozeral na nikoho cez prsty, jak sa hovorí, ako o nič nejde. V podstate kto dá, kto nedá. Ako nič sa nedie. Žiadne nevýhody z toho nebudú. Že ty si nedal, tak teraz ťa vyhodíme. Hej, to vôbec. Dobre, tak toto sme si prešli. V podstate je to taký ten základ stránky. Toto ako je YouTube. Myslím, že som tam už aj dal niečo. No, sú tu nejaké tie videá, čo som dal. Tento Facebook, ten zatiaľ teda nefunguje, tam je treba doriešiť názov aliancie, či bude taký, aký je. Ona bude, už ostaneme pri tom Avalone, aspoň ja si myslím, pretože už sa dialo čokoľvek, ale ja teda pevne verím, že, lebo keby už by sa malo volať čo, už jak sme teda ostali tá akadémia pod touto veľkou alianciou s vlastným názvom, tak ja myslím, že už názov meniť nebudeme. Ani není dôvod a ja myslím, že už teda aj v tej úrovni už sme dosť vysoko na to, prakticky už sme teda v tej 50-ke, že už by bolo aj zbytočné sa nejakým spôsobom premenovať alebo dať si voľakú tú akadémiu a neviem čo. Ja myslím, že tento názor je dobrý, výstižný, mne teda osobne sa ľúbi a ja verím tomu, že už ostane. Dobre, takže na záver by som už len povedal teda toľko, že by som chcel, aby teda pokiaľ to umožňujú prostriedky, internet, počítač a tak ďalej, tak aby sa teda pristupovalo cez toto tlačítko Hraj. A Možno by sme si ešte mohli na záver, čo sme si podali k stránke, tak už teda by mal každý mať trošku prehľad o tom, že čo sa tu asi tak by malo nachádzať. Samozrejme, tuto by som potom poprosil ešte tých hráčov, ktorí sa v tom vyznajú. Toto ako poslať report som napísal ja, aj toto som napísal ja. Napríklad to sú základne. Stretol som sa s tým v iných alianciách, že proste chodili nám po hradoch a hovorili nám o tom, že aké máme mať základne, čo v nich máme stavať, čo v nich nemáme stavať, čo sa teda respektíve neoplatí stavať, prípadne aj o hlavnom meste, že proste budovy tieto stavať, tieto najskôr, tieto môžu ísť neskôr a tak ďalej. Toto všetko, alebo ako zostavovať útok a tieto veci, to by som potreboval niekoho, kto by si našiel čas a v podstate to spísal. Ideálne, aby nahral video. Pokiaľ to video nie je v možnostiach, tak minimálne, aby fakt dopodrobna spísal, že jednoducho, čo je vhodné na, povedzme, minimalizovanie strát, alebo čo je vhodné, ako postaviť prvé, čo je vhodné stavať neskôr a tak ďalej. Stano, ty by si vedel niečo napísať? Ako chceš nastaviť tú obranu, lebo napríklad ja momentálne mám veľa obrancov, tak keď prídu sotníci, tak chcem, aby na mňa útočili, takže nastavujem obranu len na jedno krídlo. Ale napríklad niekto, kto má menej vojakov, alebo nechce, aby na ňu útočili, tak že ju nastaví ináč, že si dá na obidva krídla, lebo aj tak trochu sa dajú rozlíšiť tie hráči, ktorí chcú, aby na nich útočili a ktorí nechcú. OK, otázka skôr znie v tom zmysle, že či by si to vedel tomu dať nejakú formu a buď natočiť video. Čo? Ja som ťa teraz chvíľu nepočul.
že či by si tomu vedel dať nejakú formu, či by si vedel napísať nejaký návod, že aké sú možnosti, čo sa dá robiť, čo sa nedá robiť. Napríklad priznám sa, že ja nie som v tých bojoch nejaký zdatný, čiže mňa ani nenapadlo, že by som si zámerne dával vojakov iba na jednu stranu a čakal vlastne útoky. Hej? Čiže pre mňa je to kvázi prínos, čo si teraz povedal a možno sa tým začnem v budúcom evente aj zaoberať. Ide skôr o to, že či by si to vedel napísať formou tutoriálu, tak jak som ja tuto napísal tutoriál o reporte, hej, niečo proste, nejakých pár slov a potom som k tomu prihodil video, že či by si aj ty niečo také vedel napísať, povedzme o tých cudzincoch. Možno aj áno, ale teraz nie momentálne. Potom neskôr už, keď mi skončí skúškové, potom by som sa mohol na to zamerať. No jasné, tak ono vždy sa to robí tak, že niekto si zobere niečo na starosti, hej, stanoví si čas, že dokedy by to mohol mať spracované a vlastne v tom čase sa potom bude očakávať tie podklady od neho a uverejní sa to na webe. Čiže samozrejme nemusí to byť hneď, záleží, ak sa dohodne s vedením alebo teda s niekým, kto to bude chcieť uverejniť. Vieš. Dobre, ale ja tiež nie som zdatný až tak v týchto bojoch. Obrane možno aj áno, ale útoky skôr by som navrhoval niekto, kto často útočí. Napríklad ako Čierny rytier. Ten už musí vedieť, ako to dáva, lebo určite nebude dávať tak peniaze stále do vojska, keď mu umrie, tam umrie, keď nie, to nie, no tak to je hlúposť, takže si myslím, že on by to vedel lepšie. Jasné. Aj keby, tak stačilo by pre mňa, aby poslal, že ako mám tie útoky nastavovať a už by som aj natočil to video, ak by on nechcel, alebo by nemohol. Jasné, keď ti niekto povie, že ako nikto ti z vedenia nepovie, že počúvaj, že natoč mi video o niečom, čo vôbec nevieš, hej? Alebo v čom si myslíš, že si není dobrý. Toto by sa stať nemalo, lebo tým pádom by aj ten tutoriál bol na prd. Čiže skôr by som to otočil, že keď chceš priložiť ruku k dielu, tak si vyber proste niečo, v čom si myslíš, že si dobrý a o tom proste povedz, že chceš napísať tutoriál. Hej? A podľa mňa nikto z vedenia ti nepovie, že no nie. Čiže keď na to pôjdeme touto opačnou cestou, tak si myslím, že to bude oveľa lepšie, ako keby ťa niekto zaukoloval, že napíš niečo, čo si vymyslí on. Hej. Čiže potom, keď vlastne skončí tento call a budeš mať čas, ja neviem, o mesiac, o 2, o 3, o pol roka, to je jedno kedy. Proste povedz, že na stránke ti chýba tutoriál o hentom, toto, tamtom a toto by som chcel napísať ja a potom sa o tom môžeme baviť. Hej. Dobre. No a čo sa týka teba, Jerry, tak ty by si vedel niečo napísať o nejakej mechanike, o niečom z hry? Ja neviem, ja som ti posielal, kedy to bolo. Pondelok, útorok, som bol v robote. Ja viem, mám to na maili. Hej. To bolo len narýchlo, no proste čo ma napadlo, to som rýchlo písal, lebo ja som bol v robote, mal som chvíľu čas. No ale jedna vec je, každý to hrá ináč. Áno, je dobré zobrať z každého niečo, ale ja verím tomu, že každý svojím spôsobom je tá individualita a aj keď ty raz napíšeš, že proti kúšiam treba poslať ja neviem koho a kým si to sám nevyskúšaš, tak potom je to jednoznačné. Ale ja myslím, že a táto vec by mala byť domáca úloha nie pre jedného, pretože každý má na to svojský pohľad. Áno, vypraviť nejaký ten materiál, čo sa týka útoku. Ako útočiť a proste svojím spôsobom podľa jednotlivých udalostí. Ale ja myslím, že potom každý mal, samozrejme, že keď máme, alebo bude teraz tá stránka, každý by k tomu mohol prispieť niečím, a vytvoriť, keď už potom, tak vytvoriť jeden kvázi ten manuál taký, ktorého by sa vedel držať každý, či to budú Normáni, alebo to bude proste na Islande, alebo kde. Ale zase, vieš, aby
ja by som teda tak navrhoval už takú tú spoločnú prácu, áno, lebo každý má nejaké skúsenosti z jedného, z druhého, proste vytvoriť ideálny útok na niečo. A aj ten nový člen by si to pozrel, jasne, vyskúšal, skúsil by, hotovo, dovidenia, perfektné a už by ho len vylepšoval. A samozrejme, potom už svoje vylepšenia, samozrejme, by pridával do toho veľkého spoločného toho balíku, ktorý tam je. A ono by to bolo dobré, malo by to zmysel. Ale zase na druhej strane je tá vec, že každá aliancia si myslím, že takéto pravidlá si stráži a chcú to utajiť, ale uchovať len pre tých svojich členov. Áno, je jasné, že tá fluktuácia je raz jeden týždeň tam je, pol roka tam je, ide k druhej aliancii, takže ono sa to nedá. Vlastne to som si vedomý, že sa to nedá takto, ale ja si myslím, že určite, že ten systém tej každej aliancie je uložený u každého seba, že to není verejné. Tak. Čo sa týka týchto návodov, ja som videl rôzne návody na YouTube, ako skladať útoky. Boli to Nemci, Francúzi, Španieli, proste multikultúrny tento. Ale ja si práve naopak myslím, že, alebo teda, nemyslím teraz konkrétne teba, ale celkovo aspoň ľudia v mojom okolí, väčšina sú takí, že boja sa pustiť nejakú kvalitnú informáciu do obehu, lebo sa boja jednoducho, že sa to otočí proti ním. Hej? Že keď, príklad poviem konkrétne na túto hru, že keď ja natočím video, že ako má útočiť niekto, hej, to je jedno, proste hoci kto v tejto hre, tak proste môže očakávať, že proste na neho príde ten v úvodzovkách ideálny útok. Hej? A tým pádom akože uškodí ako keby sám sebe. Alebo svojej aliancii. Ale ja si práve myslím naopak, že ten hráč, ktorý to vie, ktorý vie posielať ideálne útoky, tak ten na teba buď zaútočí, alebo nezautočí bez toho, či to video natočíš, alebo nenatočíš, alebo ten tutoriál. Hej? A taký hráč, čo to nevie, tak podľa mňa by bolo od neho veľmi nepravdepodobné, že by sa to od teba naučil, že by tam videl, že by to bolo od Jerry, hej, a že by vyslovene, že dobre, tak od tohoto sa to naučím a teraz si to idem na ňom vyskúšať. Hej, to si myslím, že je veľmi nepravdepodobné, ale je to samozrejme zase vec debaty. Ja osobne si myslím, že zverejniť takéto veci by nemal byť asi nejaký problém. Tak určite, že ja tiež netvrdím, že to musíme zavrieť nejaké do truhlice. Áno, tak kto vie poslať ideálny útok, tak určite vie proti nemu aj postaviť ideálnu obranu. To už tak na seba nadväzuje, takže v podstate tí šance sú vyrovnané. Ale hovorím, ja som teda bol iba v dvoch alianciách, v jednej a toto je druhá, ale viem, že predtým si títo tajomstvá schovávali len medzi sebou a nechceli s tým voľako ísť. Ale v podstate to není problém. To není problém, pretože tí ľudia sa tak striedajú, že tam sa to ani nedá. Hej. Ja si len myslím, že pre našu alianciu by to bolo skôr prínosom v zmysle, ak ty hovoríš, tej fluktuácie, že ten človek, aj keď sa to naučí nejako, či už je to pozorovaním a tak, možno mu to bude trvať mesiac, 2-3, niekomu pol roka, rok. A možno, keď si prečíta tutoriál, tak to bude dokázať si otestovať a pochopiť proste za pár dní. Hej? To si myslím, že je jediný rozdiel. Že buď tomu človeku ušetríme pol roka, kým si to naštuduje na svojich chybách a na doporučeniach, od ostatných, alebo či proste to dokáže zvládnuť za pár dní. To je podľa mňa jediný rozdiel. Čiže áno, môžeme sa dohodnúť o tom, že či to teda bude verejné, neverejné. Ja teda osobne by som dvihol ruku skôr za to verejné. Myslím si, že by to bolo také od nás, ako by som povedal, také dobré gesto, hej, že proste, že my sa nebojíme, hej, že my proste niečo vieme, to, čo vieme, akože nemáme problém sa o to podeliť, lebo proste nebereme to akože cez červené oči, áno. To je môj názor. Samozrejme, čo človek, to iný názor. Takže
potom sa môžeme na tom dohodnúť, ale čo sa týka útokov a týchto vecí, samozrejme tie tutoriály môžu byť o čomkoľvek. Nemusia byť o priamo vojenských nejakých akciách, môžu byť o stavaní mesta, môžu byť o nejakom, ja neviem, keď vyjde nový update, hej, alebo o udalostiach si viem predstaviť nejaký update, že ako update, čo sa týka tutoriálu, že proste nejaké tie infošky, že ako na to a tak ďalej. Čiže skôr by som potreboval proste tú stránku pomôcť naplniť nejakým textom, ktorý by bol k veci. Akože k veci v zmysle, že keď príde nejaký nový človek, možno aj ktorý nehral ešte túto hru, tak aby ho to proste motivovalo buď sa k nám pridať, alebo si proste zahrať tú hru. Áno, to je jasné, to je pravda, ale ja stále beriem tú, lebo aj tú negatívnu stránku tejto veci treba, že potom takýto si tu klikne, si klikne na našu stránku, teraz si pozrie, áno, si to stiahne, ofotí, ja neviem čo všetko, naučí sa a potom už si povie, na čo tam ja poviem, lebo už od nich nedostane nič iné. Viem, ako útočiť, viem, ako sa brániť, viem, ako mám skladať mesto, ďakujem vám, napíše akurát maila, ďakujem, že ste mi teda pomohli. A ja ostanem teda v tej svojej a tieto vaše skúsenosti, čo ste mi tu povedali, no tak ja to budem dávať v tej našej aliancii a tým pádom tam bude najväčší hrdý. To je tá druhá stránka veci teda. A tebe osobne by to vadilo? No, v podstate ani nie, pretože ja myslím, že týchto ľudí už sa medzi tými alianciami pomotalo, ale keď už to tam bude, tak už nepoviem, že dajte preč. Hej. Ja ti to poviem tak. Ja v reálnom živote navrhujem a predávam nábytok. A nepredávam najlacnejší nábytok, predávam v podstate jeden z najdrahších nábytkov. A môžem ti povedať, že moje ako keby plnenia finančných plánov sú nad očakávanie firmy. Hej? A v podstate, ja keď navrhujem nábytok, tak vždy sa dá navrhnúť lacnejší a drahší. A ja keď navrhujem nábytok, tak vždycky navrhnem proste taký, aký by mal byť. Hej? Proste to, čo by malo byť, to navrhnem a väčšinou to teda býva drahšie ako konkurenčné. A tí ľudia, aj keď sú to Slováci, čo teda ja nemám moc valnú mienku o Slovákoch ako takých, ale snažím sa ich proste ubezpečiť v to, že aj keď si kúpi drahší nábytok, povedzme o 20%, tak stále je to pre neho lepšia voľba, ako keď si kúpi ten lacnejší. A ten človek, keď proste odo mňa odíde s tým, že si kúpi o 20% drahší nábytok, že má v ruke objednávku, tak proste ide domov, my mu ten nábytok vyrobíme a namontujeme a on potom povie tomu svojmu známemu, že vieš čo, chod si dať namontovať nábytok hentam, lebo tam proste to je tip-top. Hej? A toto je možno také, ako možno sa zdať, že je to trošku mimo hry, ale ja si to viem živo predstaviť aj v tej hre, že keď sa ten človek u nás naučí niečo dobre, že ako to má byť a proste uzná ten človek, že ty kokos, tak ono to fakt funguje, ten tutoriál, čo som si pozrel tam na stránkach Avalonu, tak minimálne, aj keď sa k nám nepridá, alebo v podstate aj to použije proti nám a niekto sa ho opýta, že ty keď si taký dobrý, tak akože ty kde si sa to naučil, hej? A povie, že z Avalonu, akože na stránkach Avalonu, alebo ja neviem, proste to prizná, hej, čo by mal priznať každý normálny človek, tak proste už to je to, že za čo stojí, že to vlastne uverejníme. To si myslím ja. Áno, reklama je reklama. Ja to beriem, ja s tým nemám problém, ja som len chcel poukázať aj na tú druhú vec, že čo by sa mohlo stať. Či to takto budú brať ostatní, alebo nebudú, tak to už je na rozhodnutie každého. Ale hovorím, ja s tým nejako nemám problém. Dobre, vedel by si teda, alebo bol by si ochotný teda napísať niečo k nejakej téme, takú, ako by si vybral? Myslíš najprv také všeobecné veci a tak to úplne v pohode. Ale nehovorím, že to bude zajtra alebo pozajtra, ale to bude len nejak bude chvíľa času, že človek ide prepnúť na niečo iné, hej?
uvoľniť, vyčistiť hlavu, takže ja myslím, že nebude problém. Nebude problém. Veď ty si sa teraz vlastne sám si sa ujal toho, že napíšeš o tých hodnostiach a o tom, čiže aj to sa dá kvázi brať ako istá forma, aj keď možno nie je v pravom slova zmysle, že tutoriálu, ale je to niečo na ten spôsob, čiže ja si tak predstavujem, hej, že niekoho niečo napadne, že toto by mohlo byť dobré a proste mohli by to vedieť aj ostatní, tak proste položím to na papier a akože hotovo, hej. Áno, a to som ja chcel, len ja to mám stále. Ja aj tak, ja som nič sám od seba nezverejnil niekde na nástenke. Ja aj keď volačo dám dohromady, budem to musieť, alebo pošlem to len vedeniu a nech tam každý ešte podopisuje, čo si myslí a čo by mal, alebo proste normálne pripomienkovať a vyčistiť to a tak, aby to malo hlavu a petu a až potom, až po takomto finálnom snažení a už len ten finálny výrobok, až ten zavesiť medzi ostatných a aby nedošlo k nejakým pochybnostiam a potom, aby jeden nespochybnoval to, čo už je tam zavesené. Teda tak myslím, akože zvedenie. Hej. Áno. No, by to... Ja úplne v pohode, ja dám volačo dohromady, či už nejako také tí základy, vieš, voľakú tú maticu, že jak s tým útokom, čo treba mať pripravené a čo treba a ako útočiť, ako brániť, áno, ale s tým, že len zavesiť, aby každý ešte k tomu to svoje know-how ešte pridal. Hej. Áno, to znie rozumne. Dobre, ja myslím, že čo sa týka webu, sme si prešli aj velice nad rámec toho, jak som to vôbec plánoval. Ja som to chcel len tak velice v rýchlosti prejsť nejakých 10-15 minút. Vidím, že som to neodhadol vôbec, sme tu viac ako hodinu. Chcel by som vás ešte poprosiť, že ste tu vy dvaja, keby ste si klikli tuto, že ako poslať report, alebo prípadne tuto, ako sú niekde nomádi boli, alebo teda tento event, keď si dáte, že event, a tuto si dáte nomádov, tak by som vás len chcel poprosiť, že Čierny rytier písal do hry správu, neviem, či ste zaregistrovali, že chce, aby sme mu poposielali tieto výsledky naše v podstate, tak by som vás len chcel poprosiť, že či by ste tie výsledky vedeli hodiť už priamo sem. Manuálne na to postavený, tak ja myslím, že tam už každý len to tam náhľaduje. Či? Myslím si, že veľa ľudí v podstate nebolo teraz aktívnych, čo sa týka hry. Počkaj, pozrieme, kto tu je. No. Ja som nebol aktívny. Ja som dal len tak druhú odmenu. A sa budem musieť zaplatiť tu. Ne, nevadí, že si nebol aktívny. Ide skôr o to, že aby ste si to buď aj vyskúšali, alebo proste, chcel by som to vyskúšať, že či je to vôbec použiteľné toto. Myslím si, že je to jedna z najlepších vecí, čo sa tu dá robiť na tomto blogu. Len by som teda chcel upozorniť na to, že že si pozrete ten tutoriál, keby vám to náhodou neišlo, tak treba byť prihlásený na Gmail účte. Či už je to, alebo teda Gmail účte, Google účte a hlavne teda cez Gmail sa to robí. Neviem, či máte Gmail, alebo čo vlastne používate? Ja používam Gmail. No ja tiež takisto. Keď používate, tak to potom nebude problém. Tuto sa zobrazí vaše meno, alebo čo ste si zadali, akože @gmail.com, alebo proste meno v Google účte. A proste keby ste to sem dali, tak by to bolo super. Aby teda, ja potom už pošlem len link, alebo priamo nasmerujem rytiera, že nech si to potom tuto pozrie, že teda je to akože provozu schopné, alebo ako by som to nazval. Dobre, keby ste s tým mali náhodou nejaký problém, alebo jak Stano hovoril, že by sa vám nepozdávala nejaká technická vec, že niečo nefunguje tak, ako by malo, tak kľudne mi napíšte. Asi ideálne v hre zatiaľ ešte nejakú správu a ja to potom poriešim. Dobre? Jasne. Dobre, tak som rád teda, že sme sa tu stretli. Držím vám palce a teda ten ďalší event dúfam, že už bude kompletne na webe aj s nejakým návodom, že ako sa to má vlastne hrať. Ja by som sa chcel spýtať, či má vôbec zmysel teraz robiť akvu, či Ostravy myslím. Lebo minule som tam bol len ja a ten
Oliver, či... No. Ja myslím, že minulý mesiac som sa tam asi neukázal. Ale zase, áno, boli tí sviatky a čo ja viem čo všetko, ani nebolo času kedy, ale ja myslím, že rozbehneme aj túto udalosť, pretože keď už chceme teda ako tá aliancia ako postupovať a byť viditeľnými, tak myslím, že tá Aqua je teda dosť hodnotená aj medzi ostatnými a kto není na Aque, jak keby ani nežil. No, samozrejme, ešte ale chcel by som upozorniť na to, že keď sa rozhodnete, že chcete ísť na tú Aquu a v podstate vedenie bude vyžadovať nejaké výsledky, že to bude ako keby oficiálny event, nazvime to tak, bude treba ideálne zase na webe napísať niečo k tej Aque, ako sa k tomu postaviť, ako sa tam dostať, ja neviem, aké sú tam podmienky, ako sa tam čo najefektívnejšie nejakým spôsobom prebojovať a tak ďalej. Čiže bolo by dobre to napísať a potom čakať teda nejaké tie výsledky. Zase je to o tom, že ísť na Aquu, kde niekto vie, ako to tam chodí a vie aj zabezpečiť nejaké výsledky v porovnaní s niekým, kto tam v živote nebol a otvorí si to a nevie, čo kde má, hej, že ako na to, tak nedá sa to zase porovnávať tie výsledky, čo sa týka z pohľadu aliancie. Preto by som len teda chcel povedať, že keď sa to zaradí do oficiálnych požiadaviek aliancie, že proste budeme tam chodiť, tak jednoducho treba o tom niečo napísať. Nechcem hovoriť, že kto ani čo, ako nechcem ukolovať ja hráčov. Hej. Chcem, aby práve hráči boli takí, že ja o tom niečo viem, tak ja o tom niečo napíšem. Hej. No však práve, že kto do toho bude nútiť, tak asi ja hovorím, keď do niekoho chcem dotlačiť, tak mu musím povedať, čo má vlastné urobiť a až potom očakávam výsledky. Ale myslím, že tá Aqua, tam není treba Boh vie čo veľa písať, ne? Stanko, však ty tam chodíš furt a ja som tam dlho nebol, lebo mne to pripadalo také, že mesiac sa snažím, potom príde búrka, všetko mi spláchne, ostane mi zopár týchto. Takže, ale už vtedy, ak sa začalo do toho tlačiť, tak som sa tam teda aktívne zapájal a myslím, že to je jedna z takých ľahších udalostí, kde len treba tak len tam vybehnúť so pár ušostrelcami a narabovať. A to je to, že dajú sa tam získať aj celkom rozumné itemy na vylepšenie veliteľov. Ale to bude takisto. Keď už budem písať jedno k tomuto, no tak, ono to len teraz začalo, nie, že to je voľaký 10 dní, čo len funguje, tak ja myslím, že teraz by sme to ešte mohli nechať tak a potom už keď sa tu utrasieme a už budeme vedieť teda konkrétne čo, tak už by sme začali proste, ktoré sú povinné a ktoré môžeme nejakým spôsobom udalosti nejakým vynechať, alebo neviem. To už záleží od šéfa alebo od šéfky, čo povie. Hej. No, ja som chcel vedieť, že či mám tam sa snažiť tlačiť minca aj toto všetko, lebo ja som 5000 nedám minimálne. To je na prvú odmenu, sa mi zdá. Tých bodov. Minulé som že niečo okolo tých 3000 som dal, alebo presne 3000, neviem. No ak sa mi aj tento rok podarilo, tak keby náhodou, čo ja viem, keby každý postavil 2-3 letky, tak určite potom spolu s tým mojím, tak tých 5000 dáme aspoň, aby tá prvá odmena bola. No toto som chcel vedieť, že či mám sa vôbec snažiť tento mesiac, či to nenecháme na nejaký iný. V podstate stáko, ja zajtra, no dneska neviem, či sa ešte dostanem, ja sa tam zajtra napichnem a keď už nič, aspoň teda tú prvú odmenu a ten prvý level, že by sme chytili. Ale hovorím, to hádam, stačí len napísať do hromadnej správy a ja myslím, že tí, čo tam neboli len zo zvedavosti, že čo to obnáša, no keď si prečítajú, čo tam všetko je a čo sa tam musí a nemusí, tak ja myslím, že by sa pripojili, ale
vedúci povie. Nie? Napíšeme mu a vedúci povie, že či áno alebo nie. Ale už keď už je tam snaha, ne? Áno, keď je tam snaha, tak ja myslím, že by sme to mali podporiť. Ja si tiež myslím, že akože tým, že tam pôjdeš, ako určite nič nepokazíš, môžeš len získať. Keď tam nepôjdeš, tak ako zatiaľ to nikto vyslovene nejako neprikázal, alebo vyslovene sa to, že nevyžaduje, že by ťa za to niekto vyhodil z aliancie, alebo ja neviem. Čiže keď pôjdeš dobre, keď nepôjdeš, tak proste treba sa nejak dohodnúť s vedením, že čo. To je celé. Dobre chlapi, ale ja už budem musieť aj ísť, tak by som teda chcel ukončiť túto poradu s tým, že sme si teda povedali, čo bolo treba. Ja som toto celé video zaznamenával, čiže ja ho aj uploadnem niekde, keď by mal niekto záujem, nech si ho pozrie. Len jedna otázka ešte, teda hlavne na Jerryho, lebo vidím, že má zapatú kameru. Ty chceš, aby som ťa z toho videa nejakým spôsobom rozmazal, aby ťa nebolo vidieť? Ja klidne ma vymáš. Ja nechcem postrašiť ostatných ľudí. Ne, však v pohode. Dobre, tak ja ťa teda z toho videa akože... Vymazaný obličej, alebo fotku Breda Pitta napríklad, alebo tak, a potom už to bude v pohode. Dobre, vyberiem ti tam vhodný avatar. No. A ja to video teda uploadnem, bez toho teda nikde tam není vidieť nebude tam vidieť vaše tváre ani nič, tak len teda, aby ste vedeli, dobre? Že bude tam vlastne ten zvukový záznam a záznam z mojej obrazovky. Dobre? Dobre, tak to je teda všetko. Ešte jedna otázka. Mohol by si tam pridať nejaké také možno, že hlasovania, aby sme tam dali, že ďalší termín porady, aby sa hlasovalo, že kedy bude, aby sa tu stretlo viac, než my traja. Ako možné to v princípe je, nevidím v tom nejaký problém. Otázne len je, že či sa tí ľudia dokážu zhodnúť na nejakom termíne. Z osobnej skúsenosti mám také skúsenosti, že čím viac ľudí, tým minimálna šanca na stretnutie. Ale samozrejme, môžeme si navrhnúť nejaký termín. Akurát vieš, tá anketa alebo to hlasovanie musí byť nejako postavené. To znamená, že keď povieš 30 ľuďom, že vyberme si nejaký termín, že kedy by vám vyhovovalo, že sa stretneme, tak viac ako polovica si proste nevybere rovnaký termín. Hej? Preto sa to väčšinou robí tak, že sa nejaký termín stanoví, alebo stanovia sa 2 termíny a ten termín, ku ktorému sa prihlási viac ľudí, tak ten sa robí. Hej? Prípadne, keď máš nejaký nápad, tak kľudne ho sem daj. Ja som to ako tak myslel, že dáme tam 2 alebo 3 termíny a pre ktorý sa najviac bude hlasovať, tak ten sa uskutoční. Dobre, tak mi pošli do správy nejaké termíny, ktoré by ti vyhovovali. A... Tak mne to je momentálne jedno. Zatiaľ ešte neviem. A tak kedy, po mesiac alebo... No, otázne je, že chceš ty robiť poradu? Chceš niečo preberať? Nie, ale možno niektorí ďalší budú chcieť tiež niečo povedať, čo teraz im to nevyhovovalo z nejakého neznámeho dôvodu. Čiže také akože repríza, hej? No. Ja mám čas, ja sa viem väčšinou prispôsobiť, pokiaľ sú to sviatky, tak viem sa takmer asi vždy, pokiaľ je to pracovný deň, tak mám čas okolo takej 19. hodiny, od 19. hodiny, takže pre mňa akože môžem vytýčiť nejaké termíny. Hovorím, skús mi poslať niečo, čo vyhovuje tebe, lebo vieš, niektorí ľudia chodia do roboty, niektorí chodia na smeny, niektorí nechodia do roboty, chodia do školy, vieš, takže je to také veľmi ťažké. Preto väčšinou sa ľudia stretávajú povedzme o tej 6, keď už väčšina býva doma, alebo možno o tej 7, zase nie je moc neskoro, lebo už potom ľudia chcú pozerať telku a tak ďalej. Čiže, no, podľa mňa 30 sa tu nikdy nestretneme, si myslím. No, ja nehovorím, že by sme sa mali stretnúť všetci, ale čím väčšie množstvo, aby to malo zmysel. Lebo teraz sa pýtať nás dvoch, že ohľadom webu to boli naše 2 názory. No a niekto by povedal, že toto by sa mohlo zmeniť, ale nie je to. Jasné, ako to je v poriadku. Hovorím, ja tento hovor zaznamenávam, čiže kto bude mať záujem, si to môže pozrieť
Ale priznám sa, že ja to nahrávam preto, aby som to nemusel každému zvlášť rozprávať. Hej? Čiže ja to teraz video zavesím, kto bude chcieť si to pozrie a môže poslať nejaké pripomienky. Ako nechcel by som na to robiť znova nejakú reprízu, kde teraz sme traja a telefonujeme asi 1,5 hodiny, hej? Predstav si, že by tu bolo 10 ľudí, koľko by sme telefonovali? Rozumieš, hej? Čiže keď by sme sa mali kvôli niečomu stretnúť, niečomu akutnému, alebo niečo fakt konkrétne prebrať, čo by si vyžadovalo call, že sa to nedá vyriešiť nejakými pripomienkami, myslím písanými, akože napíšeš na klávesnici, tak ako vtedy áno, vtedy som ochotný. Ale pokiaľ by som to mal absolvovať znova, len kvôli niekomu, kto sa nebol ochotný, alebo proste z nejakého dôvodu sa sem nedostavil, tak ako proste má smolu. Hej? My, čo sme sa tu dohodli, proste som rád, že sme sa na niečom dohodli. Očividne viacero tých nápadov zdieľame spolu. A teraz je ten postup taký, že toto video sa uploadne, kto bude chcieť si ho pozrie, ja z toho spravím nejaký sumár, že o čom sme sa vlastne bavili, na čom sme sa dohodli, čo by sa nám páčilo, čo by ako mohlo byť. A keď sa niekto nezúčastnil, tak má proste smolu. Hej? Tam už len proste vedenie aliancie rozhodne o tom, že čo sa bude robiť, čo sa robiť nebude, a to je celé. No dobre, to máš pravdu. Ale to hlasovanie by tam mohlo byť, že keby vedenie chcelo napríklad len tiež niečo prediskutovať. Hej, ako hlasovanie není problém. No dobre. Ako z technického hľadiska. Dobre, to máme 1,5 hodiny, dobre. No, dobre, tak čaute teda. Majte sa. Čau.